Podcasty so zaujímavými osobnostiami na tému potravinových intolerancií a ochoreniach tráviaceho traktu vám prináša Intolerant. Dobrý deň, priatelia. Vítam vás v 3. podcaste Intolery v našom štúdiu a chcel by som privítať môjho doktora, pána doktora Ľubomíra Mihalkanina, PhD. Dobrý deň, pán doktor. Ďakujem vám pekne, ďakujem, že ste si našiel čas. Chcem sa vás spýtať na úvod vlastne otázku, že čo vlastne IBD znamená a aký je rozdiel medzi tými dvoma skupinami ochorení Crohnova choroba a ulcerózna kolitída. IBD je vlastne anglická skratka Inflammatory Bowel Disease, čo vlastne je zápalové ochorenie čreva a v podstate poznáme dve veľké skupiny a to je Crohnova choroba a ulcerózna kolitída. Aký je rozdiel medzi tými Ono v podstate je to skupina ochorení, ale sú viac menej rozdielne tie diagnózy. V podstate zo samotnej diagnózy ulceróznej kolitídy je to, že ulcerózna kolitída je zápal, ktorý nám postihuje len hrubé črevo. Na rozdiel od toho Crohnova choroba je zápal tráviaceho traktu, ktorý môže byť lokalizovaný v celom priebehu tráviaceho traktu, čiže môže byť v podstate od ústnej dutiny, pažeráka, žalúdka, tenkého čreva, prípadne hrubého čreva, alebo len čisto perianálnej oblasti konečníka. Ako potom vznikajú takéto záležitosti, čo sa týka diagnostiky, lebo ja sa s tým dosť stretávam aj v rámci toho, že pomáham viac tým pacientom, čo sa týka mojej nejakej práce, že má diagnostikovanú, dajme tomu, ulceróznu kolitídu, ale následne po nejakom čase mu diagnostikujú Crohnovú chorobu. Že ako to vlastne potom je? Priebeh ochorenia vždy môže byť menlivý a základom toho celého je to, že vlastne keď máme ulceróznu kolitídu, tak je to vlastne ochorenie hrubého čreva a aj vyšetrenia vlastne sú v závislosti od príznakov potom smerované čisto na vyšetrenie hrubého čreva. Vždy základom, keď pacient prvotne príde a mám podozrenie na zápalové ochorenie čreva, tak je vlastne anamnéza, lebo keďže sa jedná o chronické zápalové ochorenie čreva, je podstatné to, že ochorenie raz vznikne a následne bude pretrvávať. Bude pretrvávať týždeň, 2 týždne, 3 týždne a buď má rovnaký alebo prípadne fulminantný priebeh, buď sa časom zhoršuje alebo niekde stagnuje, ale podstatné je to, že pretrváva a to je podstatné na rozlíšenie od akútnych infekcií alebo intolerancií alebo nejakých toxikóz tráviaceho traktu, ktoré vzniknú a za 2-3 dní alebo za týždeň odídu. Na rozdiel od chronických zápalových ochorení čreva, keď ten zápal raz vznikne, tak následne pretrváva buď s väčšou alebo menšou intenzitou. Keď tí pacienti prichádzajú k nám, tak vždy prichádzajú v závislosti od toho, že buď majú nejaké zlé laboratórne výsledky, alebo potom majú nejaké subjektívne ťažkosti. Buď sú to subjektívne alebo objektívne príznaky. Ak väčšinou ku nám prichádzajú preto, lebo buď majú slabší krvný obraz z nedostatku železa, alebo potom majú nejaké zvýšené zápalové parametre, prípadne majú dlhodobo pretrvajúce zvýšené teploty, ako sú febrilie. A čo sa týka subjektívnych príznakov zo strany pacienta, najčastejšie pacienti prichádzajú s bolestiami brucha alebo s zmenou frekvencie stolíc, hlavne hnačkovitých stolíc. A tam je podstatné to rozlíšenie od Crohnovej choroby alebo ulceróznej kolitídy. V závislosti od toho potom nasleduje aj vyšetrenia. Základom vždy pri obidvoch typoch je, okrem anamnézy, je vždy laboratórne vyšetrenie, ktoré je neinvazívne. Vždy sa pacientovi zobere krvný obraz, CRP ako zápalový parametr, nejaké vyšetrenie stolíc na potvrdenie zápalu, či kalprotektín, alebo následne sa urobia nejaké iné diferenciálno-diagnostické laboratórne testy na vylúčenie nejakých clostridiových infekcií, mykotických infekcií alebo nejakých mikroskopických zápalov, čiže horného alebo dolného tráviaceho traktu, lebo podstatné vždy na úvod odlíšiť, aby ťažkosti pacienta neboli iného charakteru, ako je zápalové ochorenie čreva, alebo aby nemal kombináciu ťažkostí, lebo potom pacientovi síce niečo zlepšíte, ale on tak či tak nebude mať vždy dobre. A potom v závislosti od toho, aké má pacient ťažkosti, sú smerované vyšetrenia či na horný alebo dolný tráviaci trakt.
Diagnostika ulceróznej kolitídy je jednoduchšia ako pri Crohnovej chorobe, keďže pri ulceróznej kolitíde je zápal lokalizovaný len v hrubom čreve, čiže okrem tých laboratórnych vyšetrení či krvi alebo stolíc nasleduje ďalej endoskopické vyšetrenie dolného tráviaceho traktu, robíme endoskopiu, kolonoskopiu cez konečník, kde pozrieme, ako vyzerá tá sliznica, či je prítomný zápal a sliznica v hrubom čreve a zoberieme vzorky na potvrdenie ulceróznej kolitídy. Crohnová choroba je trošku záľudnejšie ochorenie a tam, keďže, ako som spomínal na úvod, je to ochorenie, ktoré môže postihnúť ktorúkoľvek časť tráviaceho traktu, tak aj tie príznaky môžu byť od vidím do nevidím. Napríklad, ak je postihnuté len ústne dutiny, pacient môže mať len afty alebo aftóznu stomatitídu, recidivujúce ochorenie zápaly afty v maličkej ústnej dutine. Potom, ak je lokalizovaný v hornej časti tráviaceho traktu, napríklad v žalúdku alebo v tenkom čreve, tak má recidivujúce vredy na žalúdku alebo na tenkom čreve a pacient prichádza s opakovanými bolestiami v epigastriu, v strednej časti brucha hore alebo bolesti pod pravým rebrovým oblúkom. Ak je napríklad Crohnová choroba lokalizovaná čo je aj najčastejšie, v terminálnom ileu, na konci tenkého čreva, kde sa vlastne spája s hrubým črevom, tak tá lokalita je hlavne v pravom podbrušku. A pacient prichádza s tým, že má opakované pretrvávajúce bolesti v pravom podbrušku, vpravo dole a prípadne má zvýšené teploty. A keď je lokalizovaná zasa v hrubom čreve, tak tiež pacienti mávajú hnačkovité stolice. A keď je prípadne lokalizované v perianálnej oblasti, v oblasti konečníka, tak tí pacienti prichádzajú s tým, že majú buď abscesy, alebo opakované abscesy, alebo potom sa im vytvárajú fistulky, z ktorých potom následne v oblasti konečníka vyteká hnis. A to je vlastne keď je lokalizované hore, tak realizujeme gastroskopiu, čiže cez ústa pozrieme endoskopom pažierak, žalúdok a tenké črevo. Zoberieme samozrejme vždy vzoročky, histológiu. A keď je lokalizované, máme podozrenia, pacient prichádza s ťažkosťami od pupka dole, od oka alebo má riečie stolici, tak realizujeme tak ako pri ulceróznej kolitíde, realizujeme kolonoskopické vyšetrenie na potvrdenie diagnózy. Vždy okrem tých základom tým pádom je vlastne endoskopické vyšetrenie tráviaceho traktu a s odobratím histológie alebo s fotodokumentáciou. S tým, že následne môžeme ešte doplniť magnetickú rezonanciu tenkého čreva. V dnešnom dobe okrem tých zobrazovacích endoskopických do popredia vystupuje ultrazvukové vyšetrenie tenkého čreva, ale skôr je to v rámci tak sledovania liečby ako v rámci diagnostiky. Základom vždy je dobre vidieť a mať prípadne tie histológie z toho. Určite. Taký bežný človek, ktorý má nejaké problémy typu, že mám viac stolíc, alebo sa cítim nejak slábo, alebo tak. Kedy už prichádza ten čas, aby navštívil gastroenterológa? Základom je to, že ako som povedal, je to chronické zápalové ochorenie čreva, čiže v podstate niečo vznikne a potom pretrváva. A potom sú tie limitujúce faktory v rámci či už opakované alebo recidivujúce bolesti brucha, ak zoberieme horný tráviaci trakt, alebo pretrvávajúce riečie stolice neformované. A hlavne, keď pribúda tam hlien, ale nie hlien len číry, ale hlien, ktorý je s prímesou krvi. Keď sú tam prúžky krvi, alebo keď opakovaný pacient prichádza s tým, keď je fakt už ťažký priebeh ochorenia, či Crohnovej, alebo hlavne ulceróznej kolitídy, že má už len riedko neformovanú stolicou s prímesou len svetlo-červenej krvi. Čiže to je to, čo vlastne pretrváva u neho a nie je to len akútna vec, ktorá trvá 2-3 dní a nezlepšuje sa. Samotná tá diagnostika IBD spočíva, ako sme sa už bavili, od tých laboratórnych testov až po tú endoskopickú vlastne procedúru, kedy musíte opticky vám, ako rovno poviem, že vy ako doktor určite najradšej to vidíte na tej obrazovke, lebo tam je to očividne niekedy aj hneď vidieť. Sekundárne potom berete tie vzorky. Ako to nejak časovo vy vidíte, koľko to trvá väčšinou tá diagnostika IBD u pacientov? Môže to trvať, vždy niečo vznikne a pacient prichádza buď po týždni, po dvoch, ale v podstate mali by tie ťažkosti trvať nejaké 2-3 týždne v rámci toho celého, ale sú pacienti, ktorí sú napríklad hlavne s Crohnovou chorobou, lebo sú ulcerózna kolitída, tí pacienti nám hnačkujú, čiže tí nám prichádzajú dosť rýchlo a tie ťažkosti pretrvajú, čiže tí sú aj rýchlo diagnostikovaní. Na rozdiel od toho pri Crohnovej chorobe, tí pacienti môžu kľudne chodiť k lekárovi s opakovanými ťažkosťami, ktoré nie sú nejako výrazného charakteru 2, 3 aj 5 rokov. Ja som bol ten prípad, kedy
poviem to na plné ústa, ako sa hovorí, že som bol maximálne zanedbaný, čo sa týka obvodnej lekárky, skrz potom tým, že som bol anemický ťažko, čo som nevedel, lebo mi neboli odobrané odbery, som mal problémy so srdcom, s tlakom a tak ďalej a skončilo to tak, že som bol v ťažkom stave v tom 2013. Ako to vnímate vy, lebo prvotný ten doktor, ktorý to má riešiť, je obvodný doktor. Ako máte prax s týmto? No, je podstatné to, aby človek chodil na preventívne prehliadky. V dnešnej dobe fakt tí pacienti v úvodzovkách majú chodiť raz za rok na preventívne prehliadky a preventívne prehliadky obvodného lekára vždy by mali obsahovať krvný obraz a CRP, čo je ako základný parameter, ktorý je. A v dnešnej dobe, ak pacient má dlhodobejšie tráviacie ťažkosti, hlavne riešie stolice, tak aj ten kalprotektín, čo sme spomínali, v podstate, tak obvodný lekár vie urobiť a vie rýchlo nás niekde posunúť. Čiže pokiaľ pacient má ťažkosti, raz za rok pôjde k obvodnému lekárovi v rámci prevencie. V odzovkách, pokiaľ má ťažkosti, tak ide prípadne aj skôr. V populácii nám to stúpa, to ochorenie. Tá tendencia je stúpajúca. Ako to vnímate vy ako špecialista na IBD, že čo prevažuje? Hovorí sa o genetike a hovorí sa o životnom štýle. Čo sú tiež nejaké spúšťače toho ochorenia? Ako to vnímate vy? Tak máme dnes už aj jasné gény, ktoré podmienujú Crohnovú chorobu a pokiaľ ich pacient zdedí, tak to ochorenie sa časom vždy prejaví, ale ochorenie, či ulcerozná kolitída alebo Crohnová choroba je skôr multifaktoriálne, ale z istotou má nejakú genetickú predispozíciu, pravdepodobnosť, že to ochorenie môže vzniknúť a k tomu je tá podstatná tá životospráva a životný štýl toho človeka. No. Je veľa popísaných vecí, ale jednoznačné veci, ktoré by spúšťali, jednoznačne nie sú nikde napísané. Z istotou je horšie fajčenie pri Crohnovej chorobe, keď pacient nefajčí. Veľa sa v dnešnej dobe diskutuje o mikrobiálnej flóre, o črevnom mikrobióme, ktorý je iný u pacientov s Crohnom alebo ulceroznou kolitídou, ak je to ochorenie v hrubom čreve na rozdiel od bežnej populácie. Čiže tam vždy vystáva otázka toho celého, do akej miery, ako často napríklad užívame antibiotika. Alebo potom je podstatné ten imunitný systém, ktorý vlastne je a ako bojujeme my s infekciami napríklad. Ešte sa trošku vrátim k tej diagnostike. Ľudia vnímajú endoskopiu alebo kolonoskopiu ako takú, ako strašiaka, že boja sa toho. Potom vzniká presne ten problém, že jednoducho ten človek nie je diagnostikovaný včas. Ako by ste ich vedel ako doktor ukľudniť tých ľudí, ktorí to pozerajú? Tak u nás, hlavne na Slovensku, dlhodobo nejaký strašiek je kolonoskopie, je to, že to vyšetrenie je bolestivé. A kolonoskopia v podstate je do určitej miery bolestivá, ale vždy sa jedná o to, že pokiaľ máme cieľ, tak my si máme nájsť tú cestu. A podstatné je potom to, aby sme my v podstate, ako je na západe, pokiaľ má pacient dobrú poistku, tak vlastne 50 až 70% kolonoskopí vonku sa realizuje v analgosedácii alebo v celkovej anestéze. U nás na Slovensku je to skôr zriedkavá vec alebo úvodzovka nadštandard, ktorý by je úplne normálnym štandardom vonku na západe. Je potom podstatné, aby sme tomu pacientovi dali možnosť, okrem tej úvodzovkách pre na Slovensku bežnej, bez medikácie, dať mu analgosedáciu, čo sú rýchlo účinkujúce benzodiazepíny, ktoré pacienta veľmi rýchlo pritlmia, potom pacient menej to cíti, menej vníma, časť pacientov si potom pospinká, 1/3 pacientov si ani nepamätá, že na tom vyšetrení boli, majú retrográdnu amnéziu. Čiže to je to žiadúce, aby si tú nepríjemnú vec v rámci kolonoskopie nepamätal, aby to prešlo tak, ako to má. Alebo druhú podstatnú vec, ktorú je, a myslím, že a pevne verím v to, že aj na Slovensku bude to, že sa rozbehnú aj ambulantnou cestou endoskopy v celkovej anestéze. U nás napríklad na ambulancii robíme asi 15% kolonoskopy len v celkovej anestéze a možno 35-40% pacientov je z analgosedácii po midazolame a len menšina pacientov u nás nechce nejakú medikáciu. Čiže tým pádom sa hýbeme možno niekde tým, ale tak či tak myslím, že počet celkových anestéz bude narastať a myslím, že je to veľmi a veľmi vhodné voči tomu pacientovi, aby sa pacient nebal prísť k nám, aby to vyšetrenie zvládol. A my máme nájsť tú cestu, ktorá bude tak alebo tak. Viem, že sú nejaké postupy kvázi
ktoré lieky sa najprv predpisujú, alebo či už je to nejak inak, ako to bolo niekedy v minulosti? Chvála Bohu, v tom smere je to, že na Slovensku máme dostupnosť štandardnej, bežnej aj nadštandardnej liečby ako všade vo svete. Čiže málo ktoré molekuly na Slovensku nie sú, alebo keď tak prídu za 1-2 roky oproti tomu, ako sú vo svete. Čiže dostupnosť je perfektná v tom smere aj zasa aj ústretovo zo strany poisťovní. Ale základom presne je to, že by sa na úvod stanovila jasne diagnóza a hlavne rozsah ochorenia a závažnosť ochorenia. A to je vlastne na rozlíšenie od toho, či máme ľahkú, stredne ťažkú ulceróznu kolitídu alebo Crohnovú chorobu, alebo či máme ľahkú, stredne ťažkú, alebo potom stredne ťažkú a ťažkú Crohnovú chorobu a ulceróznu kolitídu. A v závislosti od toho, či sme na jednej strane alebo druhej strane, vlastne podľa toho v podstate následne dávame aj tú liečbu. Čiže keď jednoduchšie je možno v úvodzovkách liečba ulceróznej kolitídy, keďže tam je len zápal, ako sme spomínali, už len hrubého čreva, tak tým pádom v závislosti, či máme ľahkú, stredne ťažkú alebo stredne ťažkú, dávame lieky buď perorálne, klasické, hlavne lokálne protizápalové povrchové lieky, mesalazíny. A ak to ochorenie nám reciduje, tak prípadne dávame lokálne povrchové kortikoidy alebo prípadne imunosupresívy ako azatioprin. Ak je lokalizované hlavne dolnej, v ľavej strane a pacient má tie príznaky hlavne hnačkovité, tak pridávame aj lokálne, či sú to čípky alebo klizmy. Crohnová choroba je v závislosti od toho, či je lokalizovaná v hornej časti tráviaceho traktu alebo dolnej časti tráviaceho traktu. Ak je skôr niekde hore, tak tam sú preferované hlavne blokátory protónovej pumpy na liečby vredov, klasicky žalúdka, dvanásnika a imunosupresíva. A ak pôjdeme dole, čo sa týka tenkého alebo hrubého čreva, tak tam liečba je podobná ako pri ulceróznej kolitíde. Čiže asi tak. A podstatné je vlastne rozlíšenie, či je to ľahká a keď vlastne ten pacient má ťažký od úvodu priebeh, alebo je mladý, alebo je rizikový, alebo je postihnutie rozsiahlejšie či tenkého hrubého čreva, tak presne ako ste ho spomínali na úvod, po základnej liečbe, ktorá je akútna, aby sme toho pacienta zvládli, tak následne ho dávame rovno na biologickú liečbu, ktorá tomu pacientovi dáva oveľa lepšiu perspektívu do budúcnosti. A na úvod, okrem antibiotík klasických, dávame perorálne kortikoidy, ktoré postupne detrahujeme, hlavne prednizón a prípadne s imunosupresívami a následne ide na biologickú liečbu. V rámci potom tej sekundárnej kvázi liečby, že už sa len monitoruje ten stav, figuruje tam jeden názov, že kalprotektín. Čo to vlastne znamená, ten kalprotektín? Už sme to dneska spomenuli párkrát, presne tak. Keďže sa jedná o zápalové ochorenie čreva, tak základom je sledovanie zápalových parametrov. A okrem krvných zápalových parametrov, čo je klasické to CRP, C-reaktívny proteín, máme zápalové parametre v stolici. Ak je prítomný zápal v stolici, tak sú tam prítomné biele krvinky, ktoré ten zápal by nám mali potlačiť a oni sa následne rozpadávajú a z nich potom vlastne vypadávajú tie proteíny, zápalové proteíny, z ktorých je vlastne v stolici sledovaný ten kalprotektín. Čiže čím je výraznejší zápal, tým je vyššia hodnota kalprotektínu v stolici. Čiže je to vlastne nepriamy marker na sledovanie zápalu v prvom rade hrubého čreva. A tým pádom tí pacienti v dnešnej dobe nemusia obsahovať toľko kolonoskopy alebo endoskopy dolného tráviaceho traktu a tie jeho subjektívne ťažkosti, ktoré on nám popisuje, mám 5, 6, 10, 15 stolíc, potom si viem skorelovať s hladinou kalprotektínu a v závislosti od toho, keď sa mu ten stav zlepšuje alebo nezlepšuje, tak potom vidím podľa toho kalprotektínu, či mi to klesá alebo mi to neklesá, čo mi pacient rozpráva a dávam si to do objektívnej reality so kalprotektínom. Vonku vo svete je dokonca aj domáci kalprotektín, ktorý vie semikvantitatívne robiť. Čiže vie určiť do určitej miery aj hodnotu, či je ľahká, stredne ťažká. Tak pevne verím, že za pár rokov bude to aj na Slovensku a tým pádom ten pacient, ktorý má ulceróznu kolitídu alebo Crohna a je to lokalizované v hrubom čreve, tak má subjektívne cítiť sa horšie, už je to pár dní a tak si doma urobí ten test, vyhodnotí si ho, čo to si vyhodnotiť aj doma a ten výsledok pošle lekárovi do centra a na základe toho sa rozhodne, ako rýchlo a čo sa bude reagovať. Pred rozhovorom ešte trošku mimo otázok, ktoré sme mali dohnuté, sme sa rozprávali tu o štúdiách, na ktorých pracujete. Bavili sme sa presne o veciach, ktoré ma dosť zaujali.
Spomínali ste, že sa tam monitoruje presne ten životný štýl, všetky tie aspekty toho života ako takého s tým ochorením a úplne to ide mimo toho, čo zažívate v podstate ako doktori v ambulancii. To znamená, že presne máte určitý čas na toho pacienta, samozrejme nemôžete s ním rozprávať o všetkom a v tých dotazníkoch, ako ste spomínal, sa dozviete oveľa viac toho, tých konkrétnych vecí, ako tí ľudia žijú. Ako to viete opísať, ako žijú ľudia s týmto ochorením? No, celý základom liečby celého, čo by našim cieľom malo byť, je to, že v podstate máme človeka liečiť tak, aby sa dostal do štandardného bežného života a životného štýlu, ako mal pred vznikom ochorenia. To je náš cieľ a zámer. Aby žil normálne plnotný, kvalitný život, či už v rodinnom prostredí alebo v práci, aby nebol obťažovaný s tým, že musí ísť na WC, že má nejaké bolesti brucha, že nemôže niekde ísť, alebo aby žil štandardne, aby vedeli športovať, plávať, behať a to je zámer a cieľ tejto liečby. Viete, čomu sa venujem a prečo celý tento projekt existuje, aj kniha Intolera. Ako to vnímate vy ako doktor, ako odborník? Tak v prvom rade veľká vďaka vám, lebo jedná sa o to, že vy sám vstupujete do toho s vlastnou energiou, silou a posúvate tých ľudí ďalej, lebo jedná sa o to, že v dnešnej dobe fakt vstúpa množstvo intolerancií na jedál, jednotlivých to úplne jedno ako je. A ešte to bož, keď má pacient organické ochorenie ako zápalové ochorenie čreva, tak tým pádom sa tá intolerancia voči štandardným bežným jedlám ešte viacej potom zvyšuje a tí pacienti fakt, ak majú relaps, ochorenie sa nám vráti a zápal sa nám zhorší, tak tí pacienti oveľa horšie tolerujú jedlá a môžu potom byť následne karenční, majú nedostatok vitamínov alebo minerálov alebo takéto. A tam je fakt tá podstatná suplementácia, aby si ten človek vedel v čase, hlavne v akútnej fáze zápalu, keď nám načkoja, má bolesti v druh, aby si vedel ustrážiť ten energetický príjem, či už cukrov, tukov alebo hlavne bielkovín, aby nestradal a nechudol nám. V rámci môjho projektu aj celkovo v tej praxi, čo mám ja s pacientami ako takými, čo sa mi ozývajú, je ich veľmi veľa, už fakt cez 200 ľudí. A najnovšiu nejaké obdobie sa mi ozývajú 4 na týždeň už, noví. Ale väčšinou tam riešime aj veci typu toho klasického života, taká tá psychická podpora, alebo mentoring. Lebo strava už, dnes je dosť tých informácií na internete a tak ďalej. Ďalšia vec je, že my sa snažíme v tej Intolera to robiť fakt poriadne, aby tie jedlá boli úplne bezalergénne, aby to bolo bezvýškové, aby to bolo aj nutrične v poriadku a tak ďalej, tak ďalej. Však budeme v rámci aplikácie Intolera učiť ľudí váriť moderne a tak ďalej. Ale presne ako vnímate napríklad aj to prepojenie psychický stav, psychická pohoda a IBD. Je to tam veľmi zaujímavé, si myslím. Z istotou áno, ja používam pojem, že hlava je silný čarodej a to je jedna zo podstatných vecí, aby sa pacient v podstate po stanovení diagnózy v prvom rade je podstatné to, že ochorenie je celoživotné. V súčasnosti nevyliečiteľné, ale veľmi, veľmi, veľmi dobre liečiteľné. A podstatné je to, aby pacientovi bolo od úvodu niečo vysvetlené, že má nejaké ochorenie, ktoré má nejaké fázy a potom si stanoviť ten spoločný cieľ, ktorý vlastne má, aké očakávanie má ten pacient, čo by chcel a kde by chcel ísť a potom ja mu viem povedať, kde viem sa dostať. Aby sme našli nejaký spoločný prienik a spoločnú cestu. Lebo to nie je cesta na rok, na 2, ale to sú fakt veci a ľudia a návštevy, ktorých už po tých 5, po 10 rokoch poznáte jeho rodinu, viete, aké má deti, kde chodia deti. Áno. A to súvisí s jeho životom a s jeho životným štandardom, ktorý vlastne je. A to je presne to, aby sa ten aj pacient potom vnútorne naladil a prispôsobil si čas svojho života aj tomu ochoreniu, aj tým návštevám vlastne na tú ambulanciu, aby mohol podľa toho, ako často ku nám chodia raz za mesiac, raz za 2, raz za 3 mesiace v rámci toho celého, aby ten jeho životný štýl a život bol plnohodnotný. Je vždy niečím ovplyvnený, ale my sa máme snažiť, aby žil plnohodnotný, kvalitný život. A tam je fakt, jedna z najpodstatnejších vecí je dôvera lekára a pacienta a vzájomná komunikácia a mať na to dostatok času.
aby si človek vzájomne niečo vybudoval, lebo fakt udáva sa, že skoro polovica pacientov s Crohnovou kolitídou majú nejaké strach alebo majú depresiu alebo tieto, ktoré sú, lebo do určitej miery áno, vyplýva to z toho, že to ochorenie vznikne a oni si uvedomujú, že to ochorenie je celoživotné. Vie mu znepríjemniť ten život. Ale v dnešnej dobe fakt už je tak dobre liečiteľné, že tí pacienti pri dnešnej liečbe fakt vedia žiť celkom kvalitný, plnohodnotný život. A to je náš cieľ a zámer. Ja sa chcem v prvom rade aj poďakovať. Začnem od pani doktorky Kadlečkovej, ktorá ma liečila ešte v Bratislave. Potom som mal 7 rokov pokoj. Tá remisia dlho trvala, chvála Bohu. A potom vlastne pani doktorka Varmega, ktorej tiež sa chcem veľmi poďakovať. Ona ma diagnostikovala a následne ma indikovala k vám. A touto cestou aj vám chcem poďakovať, pán doktor, že váš prístup je úplne nadštandardný a taký ľudský, aj celkovo, aj čo počúvam od ľudí, čo k vám chodia, je úplne iný, ako som predtým niekedy vnímal na iných miestach. A pre mňa ako pacienta je to fakt alfa omega, kedy prídem k vám a cítim sa v pohode, aj celkovo ten váš prístup mi veľmi pomáha, nielen mne. Ja poviem, že nemám takéto problémy, čo sa týka nejakých strachov a týchto vecí, že som silná osobnosť, ale poznám fakt ľudí, ktorí to fakt nezvládajú s tou chorobou. Je to veľmi ťažké a ten styk s tým doktorom, tie rozhovory a tá ľudskosť, keď tam je, tak to veľmi pomáha. Za to vám ďakujem za všetkých pacientov z IBD. Nakoniec ešte by som vás chcel poprosiť, či by ste vedeli niečo odkázať nejakým ľuďom s touto chorobou. V prvom rade je vec tá, že aby sa nebali a nebali prísť. V prvom rade, ak majú ťažkosti, ktoré pretrvávajú, lebo základ je čím skôr to diagnostikovať, aby sme predošli zmenám, ktoré už sú nezvratné. To je jedna vec. A druhá vec, do budúcnosti nebáť sa, lebo v dnešnej dobe fakt pribúda tak hlavne armentárium liekov a hlavne biologické liečbe, že tí pacienti v dnešnej dobe fakt málo ktorí, alebo veľmi zriedkavo, už nie sú liečiteľní a to ochorenie u nich bude pretrvávať. Čiže prísť a prísť tým skôr, aby boli diagnostikovaní a následne liečení. Tá včasná diagnostika, ten prístup doktorov a jak sme sa aj bavili, že tie termíny a tak ďalej, to sa všetko dá riešiť aj inak, si myslím. A vo vašom prípade to je fakt nadštandardné a som za to veľmi vďačný, že sa vždy dá aj prispôsobiť aj ľudský, aj všelijak možne. Takže za to vám ešte raz ďakujem. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem a ďakujem, že pomáhate ľuďom. Ďakujem pekne.